do predĺženia, ktoré sa práve začalo. Po tretí raz v tejto sérii. Raz bol úspešný Martin gólom Ivana Ďatelinku v záverečných sekundách predĺženej 10-minútovky. Raz boli úspešní Trenčania až v samostatných nájazdoch vďaka Andrejovi Kolárovi. Hra vabank, veľká hokejová lotéria sa začína a puk, ktorý tam poskakoval po bránkovej čiare, teraz nechal stúhnuť. Krv v žilách všetkým zainteresovaným, bude sa telefonovať. Neuveriteľná chvíľa, puk odrazený od zadného mantinelu sa odrážal od korčulí Vlastimila Lakosila a no, takto teraz videorozhodcovi veľmi závidné. Pozerajte si opakované zábery a čakajme spolu na verdikt videorozhodcu. No ak by sa skončila táto séria takýmto kurióznym gólom, tak to by nebolo len prepisovanie histórie z pohľadu obratu z 0-3 na 4-3, ale aj naozaj unikátny moment. No pozrime sa na to ešte z pohľadu tejto kamery, ktorá je práve na bránkovej čiare. No, ten puk nemusel byť celým objemom za bránkovou čiarou, naozaj nemusel. Mohol. Netrúfame si robiť prácu za videorozhodcu. To vyzeralo, že sa tam tej červenej čiary dotýka, ale či tam bol zlomok sekundy predtým, ako sa ešte ten puk odrazil od tej vnútornej konštrukcie von.